Do ulic vyšli tisíce ľudí, aby protestovali proti expresným zmenám v právnom štáte. Vláda Roberta Fica chce zrušiť špeciálnu prokuratúru v zrýchlenom konaní už do Vianoc. Nie je jasné, čo bude s prípadmi, ktoré dnes dozorujú prokurátori špeciálnej prokuratúry, a zásadné zníženia trestov za korupciu presadzuje v zmenách trestného zákona tiež premiér Robert Fico. Je toto ohrozenie demokracie a právneho štátu na Slovensku a dá sa to prirovnať k ére Štefana Harabina v justícii? Spýtam sa exministerky spravodlivosti Lucie Žitňanskej. Vítajte. Pekný deň prajem. Pani Žitňanská, keď poviem, že toto si takýmto spôsobom nedovolil ani Harabín, keď bol minister, tak preháňam? Myslím si, že nie. Nepreháňate. Pripomína vám to tú éru justícii? Ani Harabín vtedy nemal za sebou celú vládu. Nechala ho v tom, ako keby vláda, a nechala ho robiť to, čo robil. Ale nebola aktívna v tých krokoch celá vláda. Hej, a koniec koncov, aj keď presadil na ústavnom súde zrušenie špecializovaného trestného súdu, tak vlastne pochopila vláda, že musí konať, a teda áno, zohľadnila niektoré tie závery ústavného súdu, ale špeciálny súd dostal zachovaný. No, ono to vyzerá, že za 2 týždne to chcú mať odpískané. Špeciálna prokuratúra sa dokonca ruší nepriamou novelizáciou. A to sú absolútne zásadné zmeny aj v trestnej politike. Je to pomsta? Je to revanš? To by som ja už naozaj psychologizovala. Ale čo je úplne zrejme, je, že tí, ktorí to presadzujú, boli úradom špeciálnej prokuratúry priamo dotknutí. Koniec koncov predseda výboru a podpredseda ústavnoprávneho výboru Gašpar je, myslím, obvinený. Aj obžalovaný. A jeho syn je na ministerstve spravodlivosti. Aj keď boli zastavené niektoré konania, ale práve na podnet úradu špeciálnej prokuratúry bol koniec koncov dnešný minister obrany vo väzbe. To určite nie sú príjemné spomienky. A takých ľudí je tam viac v tej vládnej koalícii, preto si myslím, že nie sú v tej veci nezaujatí, sú v konflikte záujmov, a vlastne áno, zo svojich osobných problémov si spravili politický program a teraz presadzujú tak agresívne a brutálne pri porušení všetkých štandardných pravidiel, že tomu sa treba postaviť, áno. Čo to znamená, treba sa tomu postaviť? Lebo oni to takto rýchlo robia na Vianoce. Možno aj preto, aby ľudia sa vtedy venujú rodine a sú často aj odcestovaní, aby možno nestihli reagovať. Tak čo to znamená postaviť sa proti tomu? Ja myslím, že to, čo sa teraz deje. Myslím, že opozícia je aktívna, je to správne. Skonsolidovala sa v parlamente a áno, obštruhuje parlament tými dlhými rokovaniami, čiže nerobí to ľahké vládnej koalícii. Vidíme ľudí na námestiach, čiže cítiť aj v spoločnosti, že s tým nesúhlasí a že neostáva laxná. A ja si myslím, že to je dôležité. Je to dôležité najmä vo vzťahu k tomu, že máme tu o 3 mesiace asi prezidentské voľby, a bude veľmi dôležité, aby proste všetky najvyššie ústavné pozície neboli v rukách jednej garnitúry. Proste to chce protiváhu, takže áno. To znamená postaviť. No inak najprv boli útoky najmä voči Danielovi Lipšicovi a jeho výmene. Teraz už vidíme, že vláda otvorene hovorí o viacerých nezávislých prokurátoroch špeciálnej prokuratúry. Menovite spomína pána Harkabusa, Šureka, Kysela a mnohých ďalších, a útočia na nich. A ten hlavný argument je, že porušujú ľudské práva. Preto to musí ísť takto expresne. Čo by ste na to povedali? Pretože je fakt, že Smer naozaj 3 roky systematicky mal tlačové konferencie, kde často zavádzal, púšťal aj zmanipulované nahrávky. A evokoval neustále takú tú emóciu, že tu sa naozaj ako nejakou pomstou porušujú ľudské práva ľudí. Tak porušuje nejako zásadne špeciálna prokuratúra ľudské práva? Nie. Priznám sa, že som to nezaevidovala.
určite aj špeciálna prokuratúra niekedy urobí chybu, ale koniec koncov jej rozhodnutia prechádzajú revíziou súdnou, či už špecializovaného trestného súdu a následne najvyššieho súdu. Jasné, ľudia sú omylní a určite aj na špeciálnej prokuratúre, ale takisto sú omylní na krajských prokuratúrach, na iných súdoch, všetky inštitúcie na Slovensku občas sa dostali do situácie, že ústavný súd im povedal, že konali zle a porušili nejaké právo. Tak keby sme merali týmto metrom, tak pomaly musíme zrušiť tento štát. No zaujímavé, že ich to netrápilo pri Hedvige Malinovej, pri zbitých Romoch z Moldavy, ktorých sme teda vláčili 8 rokov po súdoch. Zjavne ministra Eštoka netrápi, čo sa mu deje v Medveďove a inde, lebo dnes ráno som si prečítala výsledky prieskumu, ktoré robil ombudsman, že sa zásadne porušujú ľudské práva ľudí, ktorí nespáchali žiaden trestný čin a nachádzajú sa v týchto zariadeniach. Takže iste je tu čo robiť v tejto krajine, pokiaľ ide o ochranu ľudských práv. Inak teda práve týchto migrantov alebo utečencov, že majú prísnejší režim ako ľudia, ktorí sú odsúdení práve v týchto Sečovciach a Medvedove. To je samozrejme absurdné. No, my vlastne netušíme, že čo sa stane s tými spismi, ktoré sú dnes na špeciálnej prokuratúre. Vy ste z toho pochopili, z toho takmer 70-stranového návrhu, že čo s tými spismi vlastne bude? Priznám sa, nie. Ale zároveň sa musím priznať, že ja mám svoju prácu tým pádom som si samozrejme letmo pozrela ten návrh, ale aby som ho študovala do detailov, na to nemám ani kapacitu momentálne. To je na poslancoch, ale zároveň musím povedať, že proste chcieť takýmto spôsobom prehnať cez parlament 67 alebo 68 strán paragrafov, to proste nemôže dobre dopadnúť. To môže dopadnúť len zle, tam nevyhnutne musia byť chyby a určite niektoré zákutia, ako keby tej právnej úpravy objavíme, až keď sa začne uplatňovať v praxi. To prekračuje naozaj všetky hranice. Ja by som inak ešte rada podotkla aj to, že keď sa robili aj nejaké zmeny, tak sa to nikdy nerobilo tak, že sa to schváli a o 15 dní sa niečo takéto vlastne udeje už účinne. Väčšinou tam boli nejaké prechodné ustanovenia. Takáto zásadná zmena trestných kodexov a rušenie inštitúcie k tomu je na úrovni rekodifikácie. To už nie je len nejaká novela. To je zmena trestnej politiky na úrovni rekodifikácie. Pri rekodifikácii, keď sa robila rekodifikácia, tak tam bolo pol alebo trištvete ročná legislatívna lehota, ak nie ešte viac. Úplne prirodzene, pretože aj tie inštitúcie sa musia zoznámiť s tými novými pravidlami a aj súdy koniec koncov sa musia oboznámiť s tými novými pravidlami. To nemá s právnym štátom naozaj nič spoločné. No, predseda špecializovaného trestného súdu, pán Hrubala, povedal pre denník N, prokurátorom pribudne 540 pojednávacích dní, ak sa teda presunú tie spisy na generálnu prokuratúru, 115 väzobných dní plus rozhodovania o odposluchoch, k tomu dozor v spisoch. Neviem, koľko prípadov majú, ale počítajú sa na stovky. To sa asi aj nedá predstaviť, že nejaký prokurátor, ktorý už má nejaký objem svojej práce, by teraz dostal na stôl, poviem teraz ten najexponovanejší príklad vraždy Jana Kuciaka, ten má myslím, že 20 000 a viac strán a to je len to samotné vyšetrovanie, ešte tam je celý ten súd, tak to je asi absurdné, nie? To si viem predstaviť, že zásadným spôsobom spomalí spravodlivosť práva vo všetkých tých prípadoch, ktoré sú dnes na špeciálnej prokuratúre. Nie len tých, ktorí sú na špeciálnej prokuratúre. Aj tých, ktoré majú už tí prokuratúry na tých krajských prokuratúrach rozrobené. Pretože keď sa budú prioritne venovať týmto novým prípadom, do ktorých sa potrebujú ako keby dostať a naštudovať ich, no tak prirodzene odložia na bok tie prípady, ktoré majú rozrobené. Čiže tieto musia naštudovať, čo prirodzene tieto procesy spomalí
ale zároveň to spomalia aj ďalšie prípady, ktoré majú tí prokurátori už dnes rozrobené. Vidíme celý ten proces, okrem toho teda, že je extrémne rýchly, tak aj v parlamente sa začali porušovať už také pravidlá, ktoré tam naozaj 25 rokov platili úplne bez výnimky, že teda sa na tých výboroch diskutovalo normálne s ministrami. Nehovorím, že to bola nejaká super konštruktívna diskusia, že by sa zapracovávali neustále všetky pripomienky, ale aspoň prebehla. A teraz sme videli, že na ústavnom právnom výbore kvôli práve tomuto expresnému konaniu zrušili debatu opozičných poslancov, že dnes sa dokonca rokovalo naraz na výbore aj v pléne, čo nie je možné podľa rokovacieho poriadku. Tak pomôže toto všetko tomu, aby ústavný súd nemal vôbec dilemu, či takéto niečo pozastaví alebo zruší? Nechcela by som prejudikovať, ale určite všetko sú to čriepok po čriepku, ktoré ako keby dokumentujú to, že tu nie je len o nejaké obyčajné porušenie, obyčajné v úvodzovkách, hej, porušenie pravidel legislatívneho procesu, ale naozaj ide o porušenie základných princípov právneho štátu. A celý ten kontext, v ktorom sa to deje, ten kontext s tým, že sa zasahuje aj do iných inštitúcií, ktoré sú nezávislé. Hej. Cez pozmeňovací návrh sa chce zmeniť pravidlo, kto menuje šéfa protimonopolného úradu. Ja to uvádzam a aj iné takéto nezávislé inštitúcie. Ja myslím, že ten kontext je strašne dôležitý, pretože keď sa budeme na každý ten jeden prípad pozerať len solitérne, tak áno, bude protiargument. No všetci porušovali legislatívne pravidlá, všetci dávali prílepky, hej. Ale to není, to prekročilo nejaké hranice, proste krátko po voľbách valec začal valcovať spôsobom, ktorý naozaj ohrozuje základné princípy fungovania právneho štátu, ergo demokracie ako také. Slovenská republika má 30 rokov. Ono je to v tom kontexte tých iných demokracií v Európe málo. Tak máme tie brzdy a protivahy dostatočne silné na to, aby keď takýto valec, ako hovoríte, ide, ho niekto zastavil? Máme zjavne funkčnú opozíciu, čo je skvelé. Máme zjavne aktívnych občanov, čo je skvelé. To je tiež dôležité. A máme tu ďalšie inštitúcie, ako je Ústavný súd, ktorý určite bude v hre a ukáže nám, nakoľko sú silné tie brzdy. Samozrejme, veľmi dôležité je nie len samotné rozhodnutie, ale aj odôvodnenie toho rozhodnutia, akým spôsobom sa s tým vysporiada Ústavný súd. Takže áno, ja v zásade zatiaľ som nemala dôvod nedôverovať Ústavnému súdu, takže ja si myslím, že máme. No a čo tie iné inštitúcie? Ako si vysvetľujete, že na takto hrubom znásilnení toho procesu? Už teraz dajme bokom, že teoreticky by sme sa v pohode mohli rozprávať aj o zmene tých trestných sadzieb, zrušení prokuratúry na nejakej legitímna diskusia, áno. Na nejakej normálnej platforme v nejakom normálnom čase, ale teraz si zoberme len ten spôsob. Že vlastne na tom participuje Maroš Žilinka, generálny prokurátor, ktorý to v podstate odobril, aj keď teda komunikuje len cez Facebook, to je tiež trochu zvláštne. Sudcovia, ktorí sú v súdnej rade, teda minimálne štyria, to odobrili takisto dekan právnickej fakulty, pán Burda, tiež povedal, že s tým súhlasia, že je to v poriadku, lebo javí sa to tak, že sa to nedá obhájiť takýto spôsob, ale máme tu teda takto výrazné osobnosti, ktoré hovoria, že v pohode. Tak čo to hovorí o tých iných inštitúciách? Že robia výraznú nadprácu proti vo vzťahu k tejto vládnej koalícii, ktorú štandardne nerobia voči iným koalíciám. Čiže môže tam byť nejaká hodnotová spätosť, to si viem predstaviť. Môže tam byť aj nejaká názorová spätosť, pokiaľ ide o existenciu špeciálneho súdu a špeciálnej prokuratúry. Ale som presvedčená o tom, že všetci títo vysoko postavení ľudia by si mali uvedomiť, že ten valec ide vždycky vo vlastnom záujme a v nejakom momente môže postihnúť aj ich, keď v nejakej inej veci
možno sa im už nebude páčiť, akým smerom ide. Bola tu tento týždeň Mária Koliková, bývalá ministerka spravodlivosti a vaša kolegyňa. A ona povedala, že práve v kontexte toho, že Maroš Žilinka bol prokurátorom špeciálnej prokuratúry a bol hrdým prokurátorom špeciálnej prokuratúry, že neverí, že toto je Maroš Žilinka, ktorý je slobodný. Neviem. Špekulovala by som. Neviem to odhadnúť. Faktom je, že niekedy tie reakcie sú veľmi prekvapujúce a ťažko vysvetliteľné. Áno. V akom bode by sa mali odvádzať ďalší ľudia z právnické obce, z justície? Sudcovia sú zatiaľ ticho, okrem tých štyroch v súdnej rade. Prokuratúry, okrem tej rady prokurátorov tiež nejako, aj keď tam je tá inštitúcia naozaj trošku hierarchická, to je trochu iná situácia. Advokáti sa zatiaľ nejako zásadne neozvali, aspoň som to nejako masívne nezaznamenala. A pritom to nie je teda len o tej špeciálnej prokuratúre, ale naozaj o tej rekodifikácii, o ktorej ste hovorili, všetkých tých trestných sadzieb. Tak a presne ten kontext NKÚ, protimonopolný úrad a ďalšie úrady, ktoré chcú ovplyvniť, tak nemalo by byť počuť viac aj iných hráčov v tomto? Malo by počuť podľa mojej mienky veľmi veľa ľudí, ktorých nepočuť. Rozumiem Slovenskej advokátskej komore, že tie zmeny v trestnej politike môžu im vecne vyhovovať. Nerozumiem sudcom, že súhlasia s takýmto spôsobom a procesom, pretože sa to nepochybne dotkne aj súdov. Koniec koncov tie návrhy neboli ani prerokované v súdnej rade a mali byť v zmysle zákona. Zvyčajne sa súdna rada domáha svojich práv v rámci legislatívneho procesu. Ale aj keď to môže niekomu vyhovovať a aj keď je legitímna diskusia o výške trestov, tak si myslím, že keď teraz ako keby akceptujú aj tieto organizácie alebo združenia to, že však dlho voláme po znížení trestov a budú sa snažiť ako keby veľmi odborne diskutovať, tak vlastne robia nadprácu pre vládnu koalíciu, pretože dnes to nie je o odbornej diskusii. Dnes je to o moci. Čiže tá téma je výlučne mocensko-politická a ide o práve vzhľadom na ten kontext a práve vzhľadom na ten konflikt záujmov hlavných aktérov, ktorí to presadzujú, to je valec, ktorý naozaj ide na našu podstatu, na demokratickú podstatu tohto štátu. A tu robiť nadprácu je neuvedomenie si toho, v akom slobodnom prostredí, či už advokáti alebo sudcovia dnes majú možnosť pôsobiť. Preto a len preto, že ešte stále máme demokraciu a máme liberálnu demokraciu, kde sa diskutuje a kde sa hladí aj na práva tých, ktorí nie sú práve vo väčšine. A to treba zdôrazňovať. Nie, dnes to nie je o trestnej sadzbe, či má byť o 2 roky viac alebo menej. Dnes je to o základoch tohto štátu. A keď si toto neuvedomia aj tieto profesie, tak môžu byť prekvapené o nejaký čas, že naozaj ten valec môže zasiahnuť aj im a nebudú pôsobiť v slobodnom štáte. Navyše inak na špeciálne prokurátora, myslím, že hovorili prokurátori, že možno nejakých 5% sú takéto exponované prípady, ale 95% sú naozaj závažné trestné činnosti, vraždy, úkladné vraždy, mafiánske skupiny. Vôbec netušíme, čo tam všetko je. No, poďme ešte na chvíľu k tomu trestnému zákonu. My sme tu mali vlastne mesiace debat o tom, ako zmeniť tie trestné sadzby. Najprv teda začala ministerka Koliková, potom v tom pokračoval aj William Karas. A zrazu sú tu desiatky strán návrhu, ktorý nikto nevidel pár minút ešte pred rokovaním vlády. Napríklad je tam zvýšenie trestu za pranie špinavých peňazí. Z tej, myslím, že pôvodnej sadzby od 133 tisíc eur sa to posunulo 750 tisíc eur, za ktoré môže človek dostať len 3 roky podmienky. Tak to má prispieť komu takýto paragraf? Neviem, treba sa spýtať vládnej koalície. Oni možno vedia veľmi presne, komu. Ja neviem. No, radi by sme, ale nechodia na rozhovory, bohužiaľ. Áno. Teda nejaké brzde praniu špinavých peňazí zjavne nie.
A potom sú tam inak aj zásadné zníženia trestov v ochrane prírody. To ma tiež dosť prekvapilo. Ponovom, ak zastrelíte 17 virov skalných, tak vám nehrozí žiadny trest. Ale tak ochrana prírody nie je dominantná agenda tejto vlády. Preto ma to prekvapilo, nie? Že to tam, dali. Vás to neprekvapilo? Áno. Keď hovorím pri tom podstatnom v tom celom, už ma to ani neprekvapuje. Pre vás je najspornejšie v tých trestných sadzbách čo? Priznám sa, že ja považujem tú diskusiu o tom, aké vysoké majú byť tie trestné sadzby, za naozaj úplne legitimnú. A ona je to v skutočnosti veda, že aká má byť tá kombinácia trestných sadzieb a rizika, že niekto bude naozaj odsúdený, lebo to sú spojené nádoby, aby naozaj pôsobila tá právna úprava aj preventívne, odstrašujúco, a aby plnila aj nejaký ten nápravný aspekt, nielen teda ten hrubý trest. Preto ja by som sa k výške trestných sadzieb nerada vyjadrovala, jednoducho preto, že to nie je môj obor v tejto oblasti. Ja sa venujem obchodnému právu. Bez ohľadu na to, aj keď by sme akceptovali zníženie trestných sadzieb a akceptovali, že treba posilniť tie prvky restoratívnej justície, to znamená skôr náprava páchateľov, ako držať ich dlhodobo vo väzniciach, tak na to tiež treba pripraviť prostredie. Na to potrebujeme viac mediačných probačných úradníkov. Na to potrebujeme posilniť tú prácu s týmito ľuďmi predtým, ako odchádzajú z výkonu trestu, aby boli sprevádzani, keď odchádzajú po nejaké obdobie počas toho, čo sú krátko po odchode z výkonu trestu. Na to naozaj treba vytvoriť prostredie, lebo inak sa to minie účinkom, pretože keď vypustíme len tak týchto ľudí, tak tiež k žiadnej náprave nedôjde, akorát, že budú mať nižšie tresty v tom samotnom ústave na výkon väzby trestu. To je celé absurdné, lebo je to nepripravené. A preto ja sa stále vraciam k tomu podstatnému. Lebo takto to nemôže fungovať. Ani keby tam bol dobrý úmysel, tam to nemôže fungovať. Ale tam nie je dobrý úmysel. Nehovoriac o tom, inak bola tu dávnejšia aj exministerka Dubovcová, bývalá ombudsmanka, a spomínali sme aj na to, že ona roky Roberta Kaliňáka ako ministra vnútra vo svojich správach aj mimoriadnych upozorňovala na porušovanie práv väzňov v našom výkone trestov. A vtedy mu to ani tá väzba, ani to väzenie neprekážalo, až keď to teda sám zažil, na to nejako prišiel. Ani tie špeciálne miestnosti na policajných staniciach mu neprekážali. Áno. Ale zase, my máme dlhé väzby. A nie je to štandard, nie je to v poriadku, ale to nie je otázka trestných sadzieb, to je pochopiteľne otázka trestného procesu, po čom volá aj Mária Kolíková, aj paralelne, keď pripravovala novelu trestného zákona, tak pripravovala novelu procesných predpisov, pretože aby mohli byť kratšie väzby, tak musia byť samotné procesy vyšetrovania rýchlejšie, čiže ten proces najmä toho prípravného konania sa musí zmeniť. Čiže inak, a tam je aj kľúč v mnohom, aby tých porušení ľudských práv bolo menej, skôr v tom procese, ale zjavne týmto legislatívnym návrhom nejde o nejaké systémové riešenie trestnej politiky, nejde o systémové riešenie možno aj porušovanie tých štandardov, ktoré nám Únia vyčíta, ale ide o buď riešenie konkrétnych prípadov, alebo ide o snahu, ktorá zjavne bude neúspešná, aby nezasiahol tento valec do prezidentskej kampane. Ale myslím si, že
tu už sa aj Pellegrini prerátal, proste toto bude témou prezidentskej kampane, musí byť témou prezidentskej kampane, lebo ako môže prezidentský kandidát garantovať, že bude z pozícii prezidenta dbať na riadny chod ústavných orgánov a vrácať naozaj späť tie zákony, ktoré budú porušovať ústavu alebo v ich procese boli vážne porušené pravidlá. Ako nám to môže garantovať, keď z pozície šéfa parlamentu takýmto spôsobom toleruje bezprecedentné porušovanie legislatívneho procesu? Tak z toho chápem asi, že ho nebudete voliť za prezidenta. Nie, určite nie. No, dá sa toto zastaviť, pani Žitňanská, lebo ono vyzerá, že vyzerajú byť odhodlaní, zároveň sa to začalo aj vyostrovať v tom parlamente, som spomínala tie porušovania rokovacieho poriadku, ale teraz myslím aj v tom aspekte, že veď predsa už máme za sebou to, že prezident Gašparovič odmietal vymenovať pána Čenteša a síce ústavný súd nakoniec mu dal aj nejaké peniaze ako odškodné, ale nič to technicky nezmenilo na tom, že nebol nikdy generálnym prokurátorom. Veď práve niekedy ide o to, že to nakoniec príde až s odstupom rokov. No a zároveň vidíme teraz ministra Eštoka, že pri tých vyšetrovateľoch NAKA, keď rozhodujú súdy, že tiež nejakým spôsobom nerešpektuje zatiaľ tie prvostupňové rozhodnutia. Uvidíme, čo teda pri tých krajských sudcoch. Tam si musíme samozrejme počkať na výsledok. No, ale tá otázka moja je, že čo ak sa vláda, je to teda špekulácia, hej, ale že čo ak sa vláda rozhodne, že im je to úplne jedno. A že hoci budú súdy rozhodovať, že tu budú nejaké rozsudky alebo nejaké odškodné, že povedia si, že no a čo? Tak máme na to dostatočne silnú krajinu, aby keď sa niekto, kto je pri moci, zhodne na tom, že budú to valcovať a je im to úplne jedno? Ja si myslím, že sme dosť silní. A musíme byť silní. Jednotlivé bitky nemusia byť v tom súboji vždy vyhraté, aj keď môžu byť výrazne skomplikované vládnej moci. Ale ten súboj bude o charakter krajiny, bude zjavne dlhodobejší a krok za krokom v každej jednej bitke treba proste zabojovať. A to kľúčové si myslím, okrem toho, že samozrejme treba urobiť maximum aj v tejto bitke o trestnú politiku štátu, ale to najbližšie kľúčové budú naozaj tie prezidentské voľby, pretože toto je primárne o politike a menej o odbornej diskusii a je úplne evidentné, že potrebujeme rovnováhu. Že proste nemôžu byť tri ústavné pozície obsadené z jednej garnitúry. Táto garnitúra potrebuje protiváhu. Nebude toto ale aj na odvahe tých jednotlivcov, ktorí musia vykonávať takéto rozhodnutia aj ministrov. Teraz myslím na ministerstvách, na súdoch, od vyšších súdnych úradníkov až po proste všetkých, ktorí by na tom mohli participovať, že povedať si, že stačí. Že či to nie je na odvahe práve týchto ľudí, ktorí sú možno neviditeľní? Áno, aj. Ale vždy je rozhodujúca atmosféra. K tomu samozrejme prispievajú aj tí ľudia, ktorí sú odhodlení zjavne prichádzať na námestie aj teraz. To je veľmi dôležité. A áno, vždy je to tak, že veľká časť ľudí sa prispôsobia, živia svoje rodiny a prispôsobia sa, pretože tie rozhodnutia v konečnom dôsledku robí niekto iný, ale vždy je niekoľko ľudí, ktorí sa prispôsobiť odmietajú a je to tá hra o kritickú masu aj na tých uliciach, aj v tom aparáte. Príde vám absurdné, že v podstate my sme z tej dlhoročnej debaty o tom, že máme najvyššiu nedôveru voči súdom dlhodobo v Európskej únii, že tu máme naozaj dlhé prieťahy v konaní, že v podstate bežný človek sa nevie rýchlo domôcť spravodlivosti, preto aj neverí ani polícii, ani súdom, že sme sa preklopili zrazu do toho, že no príliš tu máme aktívnych prokurátorov a sú tu porušované ľudské práva, že keď sa na to pozrieme ešte 6 mesiacov dozadu, ako keby sa to úplne otočilo a vyzerá to až pomerne absurdné, že sme odišli z tej podstaty tej debaty. A odišli sme úplne z podstaty debaty. Predsa len si vám dovolím povedať, že
v mnohom v justícii nastali postupne posuny k lepšiemu a nie na všetkých súdoch už sú tie konania také dlhé a prieťahové. Máme problematické miesta v justícii, kde treba výrazne pomôcť. Nie? Napríklad Bratislava, ale hlavne sú to tie veľké krajské mesta. Musím to dávať na pravú mieru, pretože tam, kde sa niečo posunulo k lepšiemu, tak to treba povedať. Ale máte 100% pravdu. Máte 100% pravdu. Je to úplne obrátené na ruby a ako keby slova strácali vážnosť a znamenali niečo iné, než je ich skutočný obsah. Ono, keď začala táto vláda, tak aj komentátori, aj niektorí politici hovorili, že nehysterčíme, že počkajme, že čo budú robiť, že zatiaľ to nie je ohrozenie právneho štátu. Teraz už je? Teraz už je. Netreba hysterčiť, ale treba sa postaviť. Záverečná otázka. Vy ste teda s Robertom Ficom boli aj vo vláde, máte s ním skúsenosti, poznáte sa, boli ste aj v iných vládach, teda Ivety Radičovej, aj tých predošlých ako štátna tajomnička. Táto štvrtá verzia Roberta Fica je zatiaľ tá jeho najhoršia verzia? Určite áno. Určite áno. Bez akýchkoľvek zábran. A čo s tým? Vy ho poznáte? Nepoznám ho tak, aby som vedela, čo s tým. Opakujem, je v zjavnom konflikte záujmov a preto dáva nábok ako keby nejaké dekorum a pravidla. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Veľmi si to vážim, budeme to naozaj pozorne sledovať. Bývalá exministerka spravodlivosti Lucia Žitňanská, ďakujem. Pekný deň. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale napríklad aj naše videá, môžete tak urobiť, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné a ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.